Ale to čak... Pustí to, je do piči. Počkaj. Máte odfotené? Pustíte ma. Počkaj, ešte fotíš rád. Natáčaš? Hej. No, zatvor ho. Pustí ma, ne? Ty vám jebe do piči. Si tam, čakaj, už sa posílame nás. A červené je, za druhou sme. Už som privolal, ticho. Ale však nejde vyťah. Ide. Nejde, však je červené. Nie. Ide. Pustíte ma na tam je basa pila, šut pila. Dobre. Máš to pivo? Počkaj. Daj, more, chill, more, do kamery. Daj do kamery, poď. Akcia. Ideme na akcia, more, po pivo, ideme na prvé poschodie. Ľubo? Ľubo, si tam? Počkaj, bere súd. Bereš súd? Chodíš, ja. Ľubo! Máš to pivo? On tam nie. Ľubo! Vám ukážem teraz kurzu. Na druhé. Nie, my sme dvojka. On to nechal otvorené. Ľubo! Máš to pivo? Počkaj, ty kde si? Ľubo! Ozvi sa. Počúraj, čo spíš. Vieš čo, počkaj, potom zavolaj. Idem hrať futbal, hej? Tak čau. Chápeš, by som poslal do matky. Dia sa vráti s nejakou basou piva, ja sa pojedem. Ale ber tak, že to má nosnosť 100 kg, hej? Môžem ťa privolať? Čo ti? Ty teraz s ním príde? Kde si? Už si že späť? Už si tu? Pivo nemali, ale dohnal som na piči. A nechaj ho vyťahu, poď tu. Poď. Ešte mali horky do piči, ale čo? Čo to je? Čo to je? Tu máte. Všetci, bere. Nechcem. Ešte po jednu. Oheň máte? Čo robíte? Vy prepravujete? A čo ste pripravili? Nič podstatné. Zapnú.